Nazdar všetci. Aj vy máte po celodennej práci za počítačom stuhnutý hrudník a máte pozíciu, že vaša postúra vyzerá ako kreveta? Máme pre vás dneska jednoduchý easy tip, ako ten hrudník rozhýbať a dostať sa pekne do vystretia tam, kam chcete. Sadneme si do tejto pozície, kolená budeme mať mierne od seba a chodidlá pekne pri sebe. Celý sa zo začiatku napriamime cez pánvu a hore do výšky. Ideme jedným pohybom. Ohýbam chrbticu pekne dozadu a vysúvam ramená a naťahujem ruky vpred. A idem opačne, pomaličky vystieram sa cez pánvu, priťahujem lopatkami pekne dozadu a napriamím sa v hrudníku smerom dopredu. Pomaly sa znovu zabalím, snažím sa vytvoriť cez celú chrbticu flexiu. Začínam pohyb do opačného smeru, poriadne sa vystieram a pekne otvorím hrudník a udržujem ramená vo vonkajšej rotácii. Dajte si pozor, aby ste neťahali týmto spôsobom, čo vás ohne znovu späť, ale udržali ramená pekne široké a otvorené. Týmto spôsobom rozhýbete vašu chrbticu pekne do napriamenia, prekrvíte a zaposilujete vystierače chrbtice, ktoré bývajú z celodenného sedenia zatuhnuté a nepohyblivé. Následne budete cítiť, že váš hrudník aj chrbtica je oveľa ľahší a voľnejší. Určite to vyskúšajte a dajte nám potom vedieť, ako ste sa cítili.